Lukáš a Mária. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Lukáš a Mária, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Lukáš, beriem si teba, Mária, za manželku a sľubujem pred všemovúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dní svojho života. Ja, Mária, beriem si teba, Lukáš, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Teraz vám požehnám váš kríži, na ktorý budete prisahať svoju vernosť. Pane Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, prosíme ťa, požehnaj tento kríž, aby vám bol ochranou a priviedol vás k spáse. Nech upevňuje vašu vieru, nech vám dá sílu konať dobré skutky a prinesie vykúpenie. Nech je vám útechou žiali a štítom i zbraňou proti nástrahám zlého. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrdte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáha. Požehnaj, Pane, tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista, nášho Pána. Mária, príjmite to prsteň ako znak mojej lásky a vernosti a Otca i Syna i Ducha Svätého. Lukáš, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a